Ahojte všetci. Moje meno je Ivana Medveďová, som akreditovaná terapeutka metódy Cesta a vo svojich videách vám prinášam tipy a techniky na prácu so sebou. K téme dnešného videa ma inšpiroval rozhovor, ktorý som mala so svojou kolegyňou pred pár dňami a bavili sme sa v ňom o obeti. O tom, ako sa s týmto termínom stretávame v bežnom živote typu ty sa len ľutuješ, nehraj sa tu na obeť a podobne. A s tým, že to v nás vyvoláva vlastne pocit, že my musíme naozaj byť stále silní, nepriznávať absolútne nič, čo sa nás dotklo, lebo ako náhle to priznáme, okamžite budeme označení za človeka, ktorý všetko dramatizuje a preháňa. A mne sa táto téma zdala byť natoľko zaujímavá, že som sa ju rozhodla spracovať ako tému videa, pretože ona má význam jednak pre ľudí, ktorí začínajú s procesmi cesty a aj pre nás, pre naše vzťahy, pre náš bežný život. V procesoch sa to prejavuje naozaj najmä na začiatku v tom, že ako náhle sa dostaneme do časti procesu, kde pracujeme s bolestivou spomienkou a uvoľňujeme prežitú traumu tým, že zo seba dostávame prežitú bolesť, vyslovujeme to, čo sa nám udialo a čo nás zabolelo. V tých prvých procesoch sa veľakrát stáva, že sa tej bolesti samozrejme nechceme venovať. Nie sme na to zvyknutí, veď sme od nej utekali celý život alebo ju potlačili. A prirodzene máme teda tendenciu skôr ju preskočiť. Tým spôsobom, že povieme, mne to až tak veľmi neublížilo, alebo ja chápem, prečo to tento človek urobil a nemusíme sa tomu venovať, ja mu odpúšťam. Lenže pokiaľ my takto preskočíme túto bolesť, tak ten pomyselný batôštek bolesti, ktorý je uložený v našom tele, keďže ho neuvoľníme, poniesieme si ho ďalej. Presne taký istý uzavretý a on v našom tele bude ďalej kvasiť a spôsobovať problémy. Takže čo sa týka procesov cesty, je tu veľmi dôležité povedať, toto mi ublížilo, alebo ty si mi ublížil, takto mi to ublížilo, takto som sa cítil, toto mi to spôsobilo. Potrebujeme to dostať zo seba všetko von. A naše telo, hovorili sme o tom v minulom videu, že naše telo nám nikdy neklame. Veľakrát, vždy sa v procesoch naozaj stane, že keď to zo seba dáme vonku, tak to telo prirodzene urobí také... prirodzene si vydýchne. Klient to veľakrát ani nezbadá, ale ja si už tieto veci všímam. A čo sa týka nášho bežného života, priznať našu bolesť je tým ťažšie, čím bližší nám dotyčný človek je. Keď nám rovnakú bolesť spôsobí niekto, koho len bežne stretneme na ulici, určite sa s tým nebudeme tak trápiť, ako keď nám urobí rovnakú vec osoba, s ktorou máme nejakú históriu, s ktorou sa nejako poznáme. Jednoducho tam je to náročnejšie. A je pochopiteľné, že ani tomuto sa nechceme venovať, pretože čím viac sme ublížení, tým ťažšie je nám povedať, ublížil si mi, bolí ma to, zranilo ma to. A aj tu je to dôležité povedať presne z toho istého dôvodu. Pokiaľ to nepovieme, pokiaľ sa budeme tej situácii snažiť, aj z iného dôvodu. My sa veľakrát snažíme situáciu vyriešiť tým spôsobom, že vlastne povieme, vieš čo, už sa tomu nevenujme, ja sa už o tomto nechcem baviť, poďme ďalej, stalo sa, poďme ďalej. Lenže robíme presne to isté, tú bolesť len preskakujeme a pokiaľ to urobíme takto, pokiaľ nepovieme výslovne, toto mi ublížilo, takto ma to zranilo,
garantujem vám, že rovnaká situácia, že rovnaká téma vybehne pri prvej možnej situácii, ktorú s týmto človekom zažijete. Kdežto, pokiaľ si trúfnete ísť do toho zraniteľného miesta, ono to spôsobuje úplný opak. Pokiaľ sa s tým človekom máme radi a ten človek druhý vlastne cíti, že my ho neobvinujeme, my vyjadrujeme tú našu bolesť, tak úplne padajú všetky bariéry medzi nami. A spôsobuje to to, že sa s tým človekom navzájom približujeme a náš vzťah sa utužuje. Začína nám pršať. Môže samozrejme nastať aj situácia, kedy to dotyčný človek nepochopí, nechce ísť do veci až tak hlboko a aj to je určitým signálom kvality vzťahu. Aspoň v tom čase. Nikto nehovorí, že ten človek po čase za vami nepríde a neprizná si tú svoju časť a veľakrát sa vzťah obnoví a je úplne jedno, o akom vzťahu budeme hovoriť, dieťa, rodič, partneri, kamaráti, je to úplne jedno, alebo pracovníci, je to úplne jedno. Jednoducho nikdy nie je všetkým v ňom koniec a treba nechať, nech sa veci vyvinú. Aj s týmto rizikom, že dotyčný človek môže nás nepochopiť, môže sa ten vzťah na určitý čas prerušiť. Aj s týmto rizikom do toho chodte. Pretože najdôležitejšie na tom všetkom je, že vy zo seba tú svoju bolesť uvoľniť, že vo vás to nebude kvasiť a robiť šarapatu a spôsobovať problémy. Takže nech sa už udeje čokoľvek. Ak si trúfnete, skúste. Možno na prvýkrát to bude naozaj strašidelné a s praxou to ide lepšie. Začína pršať, takže končím. Budem sa tešiť na vaše komentáre, prípadne na tipy tém, ktoré by ste chceli, aby som spracovala. Ahojte!